Šarík bude na kurz mokrý. Somár. Temu je to jedno. To bude? Neprší a nezaprší, čo? Ale ono to fakt nevyzerá, že by to malo prestať. Keby toto bol vytrvalý dáv, tak... Ivko, ty z pozície svojej zhodnotí situáciu. Tak celé zezlo a ono. Korunu už mám sice. Neprší tam na teba? A za chvíľu bude. Začína sa mi to javiť ako taký pekný monzún. Pohoda. Ktorý ti kvaplo mi do piva. Schovaj sa. Idź do budky. Šarík. Do budy, poďme. No do budy choď, áno. To je tam, kde bývaš. Čo ty môj zvláštny, ono, ty si taký maličký. Ty si taká bobina. Poď sem, poď. Bobina. Trglo. No, dobre. Sadni. Sadni si. Vidím, ako máš autoritu. Ale on má strašne veľkú hlavu.